Musí tam, neboj sa. Teraz môžem voľakú ondatru chytiť aspoň, lebo aby sme mohli chlapcom povedať, že mám 100% kamaráda rybára. 100% je nikto. Všetci musá byť. Ani rybár. Keď dám návnadu, musím chytiť aj ondatru. No, dáme mne ho do hlavy. Teraz len čakať, nie? No. Na veľký úlovek. Toto je rybár, toto nejak Luboš Patráš. To neuverá hento, keď im to premietneš, neuverá. Neexistuje. Toto je rybár v akcii. Aby neskolabovali. Tak. Nech nemajú voľaké oné mindráky. Zážitky. Tak. A teraz len čakáme na úlovok. A potom sa prihlásime.